Čaute ľudia, dneska tu nebudeme nič hrať, dneska tu pôjdeme baviť o Air Canade z Flight 143, lebo môj kamarát mi raz hovoril proste, že on bol v lietadle a že vraj keď pristáli, tak sa im otrhol predný podvozok a že to bol úplne chill. Čomu neverím, lebo ako viem povedať, že sa dostali iba raz v histórii, čo bola táto Air Canada. No, tu to není moc vidno, im sa akoby zasunulo naspäť to koleso a môj kamarát sa rozhodne asi videl a chcel nejako poflexiť, že on bol v tom lietadle a tak. No tak on myslel niečo takéto. Tu si nevšímajte. No, proste to musíme trošku skipnúť. No, ako takto. Kde išlo opísať. Tak videli ste to tu niekde? Vidíte to koleso? Ono sa potom vlastne neotrhne. Aj tu vidíme dym, ako na prach. Neviem prečo. Vidíte? Tu není žiadne koleso. Tu žiadne není. Ono sa naspäť zasnulo niečo takéto. Nevšimajte si tú cringe animáciu, iba 34 frameov. Tak to proste bola porite. Ono sa otvorilo takto a potom sa naspäť akoby zasunulo. Ono proste bolo takto, sa otvorilo a zasunulo, ako tam padlo, ako sa to dotklo zeme. Aj to vidíme tu, žiadne koleso tu není a ďalej sa tu skončí animácia. No, to už je zase niečo iné. No a proste tak, a môj kamarát vždycky, že proste, že kamo, že to ono to proste, že bum, že to sa otrhlo, je to, a on ani nevedel, že normálne je to strašne keď citlivé, že keď sa ti otrhne koleso a ty napred okno, tak to celkom cítiť. Nečakane. No, toto bolo o tom, ako môj kamarát chcel zaflexiť a hneď som ho vlastne ako keby tak neprekvapil, ale odhalil nejak. Tak. No, takže toto bolo